Je tu ďalšia chyba, pretože nepočítame s tým, že tam je box in place. Čiže tu ešte treba dopísať ďalšiu vec. Čiže ak to nie je krabica, respektíve takže ešte teda je potrebné ešte raz na funkcii múkam v tom druhom switchi dať nejaké tieto a zároveň to nie je krabica ani na mieste in place. Skopírovať. Toto tiež skopírujeme. Poslednú vec. Aha. Počkať. Toto skopírujeme. No, je to celkom šikovne vyriešené. Skontrolujeme všetko, ako má byť. A je tu ďalšia chyba, ako vidím. Lebo toto nemusí byť wall, ale môže to byť pokojne aj box in place. Čiže to robíme. Box in place. To je vlastne krabica. Ale už na mieste. Mohli sme to robiť aj šikovnejšie, ale už keď sme to robili takto, tak nebudeme zbytočne meniť nejaké tie definície alebo upravovať to inak. Teraz by to už malo fungovať. Buildneme projekt. A otestujeme ho, či to funguje. Funguje to. Výborne. Konečne máme za sebou tú hroznú časť. A môžeme pokračovať ďalej. Stavový riadok máme upraviť o deliver. Deliver 0 z 2. Či bolo vhodné, aby sme pri načítavaní mapy v funkcii turn on, kde ju máme, dali aj informáciu o nejakých doručiteľských miestach, čiže delivery place. Aha. Dáme to ako do sveta, lebo to je to v rámci svetla. V rámci sveta. Takže pod svetlom týchto
Takže rýchlo to urobíme, pretože nemáme na to čas, aby sme sa tu zdržiavali s tým celý deň. World. Takto. Keby náhodou autor zamýšľal, že už niektoré krabice sú umiestnené v pozícii, v ktorých majú byť, tak dáme aj tu. Polyart. Boxes. Upravíme našu štruktúru. Po funkcii turnOn ich náčiatok inicializujeme na nulu. Spravíme si stavový riadok, to je vo funkcii draw. Beep back, beep corner. Tieto dve časti tu môžeme odstrániť a napísať delivery. Takže nezaujíma nás ani počet beeprov, ani koľko ich má Karol v bagu. Zaujíma nás print van. Lomeno. Ďalšie číslo a počet doručených, čiže world delivered a world deliver places. Pozerám, že tu máme niekde chybu. Delivered boxes. Ja som to napísal nesprávne. Delivered. Tak to je to správne. A ešte o funkcii turn on. Tak. Buildneme si projekt. Otestujeme, či to funguje. Píše nám 0 z 2. Keď to posunieme, píše nám stále 0 z 2. Prečo? Pretože na začiatku to je 0 a neaktualizovali sme to nejakým spôsobom. Funkcia draw. Dáme si tu nejaký cyklus. For. A pri každom vykreslovaní bude testovať, či náhodou nejaká krabica sa nedoručila, čiže budeme prehľadávať dvojrozmerné pole. World. Tak. If world má v sebe box and place, tak world delivery boxes plus plus, a tým pádom nás ich nastavíme zase na nulu na nula.
Tak. Spustíme, blbneme teda. Očakávam nejakú chybu. No, ktorú dostávam. Ale teraz už neočakávam žiadnu chybu, takže build. Á. Jedna donáška je hotová. Karol posná sa. A urob aj druhú donášku. Priamo do domu. To si posunieme preč. Á, zase nula. Jedna. Dva, dva. Takže nám to funguje. To je všetko pre tento tutoriál. A na budúce sa budeme venovať ťažkej problematike. A to sú... Čo to je vlastne? Obojsmerný zoznam. Och. Och. Keď sa vám doteraz programovanie aspoň trochu páčilo, verte, že keď si pozriete nasledujúci tutoriál, zaručenie sa vám páčiť už nebude.